Prichylili by ste chudobného a zmoknutého pocestného. Bolo by to možné. Veľmi mi tým pomôžete. Dobrý deň, prajem. Nie. Nie? Kto kričal nie? To táto slečna kričala na mňa, že nie? Táto. Mám ísť preč? Nie, už keď ste tu, tak Do toho dažďa? To mi nerobte. Ale čo nie? Tak ahoj, ja som Vilo. Čau. Pavla. Čau. Si doma? No, dnes áno. Pracuješ? Áno, ale dnes ste mali šťastie, lebo pracujem doma. Tak to som mal veľké šťastie. No to Čo znamená pracujem doma? Na čom pracuješ, alebo čo pracuješ? Momentálne malujem hodváb. Toto je tvoja, čo to je tvoj koníček, alebo čo to je? Koníček? Lebo si hovorila, že dnes mám prácu doma. No, ono to je prepojené tak trošku koníček s prácou, takže ináč pracujem v jednej chránenej dielni v Prešove na Hlavnej. Fungujeme ešte asi iba rok. A tam vlastne robím všetko, čo treba. Okrem iného aj malujem. Môžem položiť hlúpu otázku? Áno. Ako maluješ? Nohami. To sa nedá. Ale dá. Prečo akty? Si za niečo ako kult tela? To sa ma už pýtali viackrát a ja si myslím, že to nejak tak k tomu ma ťahá, vlastne moja nedokonalosť, to sa snažím tak nejak skúsiť, teda položiť na ten papier či plátno. Aj keď v podstate ja tú svoju nedokonalosť až tak nevnímam. Je to nedokonalosť? V mojich očiach nie. Ale myslím si, že v niektorých očiach, ako teda iných, tak trošku áno. Bolo to pre vás ťažké zistenie? No, ťažké. Na začiatku? No, určite. To sa nedá povedať, no. To človek v začiatkoch prežíval i to bolo veci plaču, no, ale tak... Kedy to bolo najťažšie pre vás? Tak keď sa narodila, určite. Bol to šok. Vyšli s tým, že nemá ročky. Som si myslela, že nič horšie už sa mi nemôže stať. Tak do tých 3-4 rokov som sa s tým nemohla zmieriť. Aj ma to boli doteraz. Boli ma to. Ale ma teší toto, že sa snaží, že robí dačo pre seba, že by nesedí doma, že nepozerá televízor celý deň, že dačo robí. Boli vás to aj v tom zmysle, že sa povedzme bojíte o budúcnosť? Čo dnes ako sa... Nerozmýšľam radšej, že jak budúcnosť, alebo čo príde, tak berem deň zo dňa. Pôsobíš dojmu veľmi vyrovnanej ženy. No. Bola si vždy s týmto vyrovnaná? Čo si pamätám, ja tak áno. Môžem sa spýtať, ty si mi vlastne podala pravačku. Áno. A na ľavej strane je to, je vlastne tá ručička ešte Je len taká drobná. Je menšia. Si samostatný človek? Proste... No, v podstate som skoro samostatný človek až na pár detailov, kvôli ktorým musím mať stále niekoho pri sebe. Môj problém je v tom, že napríklad v zime potrebujem niekoho, kto by ma poobliekal, hlavne tú vetrovku. No a plus nohavice, tie si nevyťahnem, nezapnem. Ale tak akože chodiť v sukničke celý rok a v šatkách, to už by problém nebol. Máš moc rada, že? Jo, veľmi. Čo na nej to krásne a vzácne? Všetko. Ona je taký optimista, plný života, že niekedy pozerám na ňu, že ja som mám takú silu do života, ako ona. Niekedy
My sa trápime nad takými banálnymi vecami a ona to všetko vyrieši smiechom. Prečo si napísala ten modeling? Lebo ona mi povedala, že ona by si to raz chcela vyskúšať. A síce, že je, má ruky, ale že keby ju tak krásne pripravili, učesali, namaličili. Tebe čo robí radosť najviac? Mne strašne veľa vecí. OK, tak čo by ti spravilo radosť, keby... Lebo, dobre, no tak pozri sa, ty... Je toho veľa. Je toho naozaj strašne veľa. Milujem cestovanie. Milujem tanec, hudbu, lyžovanie, plávanie a ešte zo pár vecí. Tie sa asi občas ani neodvážim snívať, takže... Tak daj nejaké sny. Možno by bolo zaujímavé vyskúšať si taký modeling. Kto mi o tebe písal? No to netuším. Čo myslíš? Neviem, vôbec neviem. Skúšam tu dostať zo súrodencov nejak. Neprezradila nič? Nie. Ona má v tom prsty? Neviem, no. Okrem nej ešte by mohla mať v tom prsty sesternica a kamoška. OK, takže ja to zjednoduším. No. Sesternicu a kamošku vynechajme, písala Majka. Sen, ktorý som ti vysnívala, je vyskúšať si modeling. Pretože ťa veľmi mám rada. Si je moje tretie dieťa, ktoré vždy pomáha. A ty mne. Naozaj ďakujem a neviem, čo mám povedať viac. Už len prijať tú výzvu. Ruku na to. Palec. Tak palec. Svet modelingu sa v tejto chvíli pre Pavlinku začína. Poprosím, prvé foto. No a sme v Bratislave na Bratislavských dňoch módy a ja čakám vzácnu návštevu, ktorá sa už blíži.